Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Tuším, sme pri poslednej časti, nie som si istá. Takže ideme na to, ja dúfam, že mi program točí. Pretože momentálne mám nejaké problémy s týmto, takže dúfam, že bude z toho záznam, že točiť znova sa mi nechce. Počkaj, ak sa dávala tá energia do toho, či to tam nemám dať? Asi nie, no. Tak tepeme. To zoberiem hopom. No, tak nezoberiem to hopom, asi budem musieť počkať na kamoša. No, kam teraz? Či tu máme ísť hore? Ako fakt asi to absolútne nepamätám. Ako začína sa mi niečo mariť, ale dúfam, že to bude extrémne krátke teraz. Pretože... Nie. Ak si myslím, že sa bude diať to, čo sa bude diať, hoci neviem, čo sa bude diať a proste to by ma sralo, kebyže to bude také krátke, pretože keby som bola vedela, tak to už tamto obidvo do predošlej. Aha, ja mám ísť tu náže. Nie, to že koniec je také krátke do matky, kebyže ja o tom viem. No ľudia, tak netrvalo to dlho, ale už máme koniec. Ja ďakujem tým verným, ktorí to pozerali. Nečakala som takýto fail, že to bude takéto extrémne krátke. Takže už nám ostáva len Stray. Takže tak, no. Ja sa s vami lúčim pri tomto extrémne krátkom videu. A ahojte.